Ideme si zadriftovať. A ideme si tiež aj po prachy. Prečo nie? Jo, samé prachy. Pridám to fakt dosť, kebyže vám to až nestačí, tak to máte coiny na tunenie. Jo. Budem mať dosť slabé auto hlavne. A už som si ho tunil. Lebo som hral hlavne samé drift eventy. Ešte vyjde dneska aj video aj z Drift Zone, hneď za nejakú pol hodinku, keď zostriham toto a zeditujem. Takže po tomto videu hneď pôjdem točiť Drift Zone. No, keď to spravím a nahrám to. Takže idem ešte do toho car shopu a idem vám ukázať ešte tie autá. Tak zatiaľ máte to tu. Takže toto je to moje prvé auto teda. No ja mám 3, ale nie je to moje úplne prvé, ale chápete. Takže toto je moje jedno auto. Toto je moja druhá kraksňa. Potom mám ešte toto, tento Golf. Anime, hej. Neviem, prečo som tam nedal ani Naruto. To je jedno. Hlavne toto sa mi páči. Jaká ona postava anime. Ináč keď tak mi napíšte do komentárov, že ako to auto predať. Lebo ja neviem, či som slepý, ale ja to tu nikdy nevidím. A či sa to vôbec dá. Takže mi napíšte, plus. Takže to boli moje autá. Idem ešte toto asi. Neviem, lebo vidíte? Ináč mňa by sa... A už sa dá upgradovať? Yes. Konečne. Tam nejaké veci. Takže idem ešte ten Bavorak trochu vytuniť. Ukážem vám ho, keď bude vytunený. Jo, takže rozhodol som sa, že ma to natočím. Aj keď to nebude to, chápeš, ale sorry. Sorry za ten strih, ale pomýlil som sa, nechce sa mi toto. Takže kolesa dám iné. Alebo ja to dám sem. Počkajte. Sekunda. Takže kolesa dám iné. Títo sa mi celkom... No. Zmením aj úplne asi farbu všetko. Nebudem to moc komentovať. Farbu by som dal modrú alebo žltú. Alebo modré. Alebo fialového dám. Taký fialový, zaujímavý odstieň nejaký. Dajme tomu, aj keď to nie je moc zaujímavé. Tento, aj keď to už je až moc. Toto už je biela skoro. To takúto, úplne ten najtmavší. Tak. A to asi aj stačí, že nemusím to úplne nejako tuningovať.
Gumy tam dám ešte iné. Gumy by som tam dal. Dozadu by som dal asi oranžovú. Dopredu. Počkaj, čo robím? Dopredu by som dal čiernu. Môže byť? Komentujte to do komentárov, koľko by ste tomu dali. Ja viem, nie je to nič moc, ale tak aspoň čosi. Upgrade. No, serem ti na upgrade. Takže za chvíľku vyjde video z Driftzone, takže tešte sa. Jo, tešte sa. Takže toto bolo moje také videjko. A ešte vyjde, jak som hovoril už furt, z Driftzone, takže tešte sa. Zatiaľ čus.